Byť ticho môže byť pre jedného rovnako nepríjemné ako pre druhého hovoriť. A to je rozhodne téma, ktorá stojí za zápis. Začínam nadpisom a drobnou ilustráciou stíšeného reproduktora. Tu je ikona mobilu, ktorý snáď ani neexistuje a info o tom, čo s ním. Pridávam svoj aforizmus, najmä tí, čo dokážu spolu mlčať, vedia nájsť spoločnú reč. Červený mrak na poštovej známke mi pasuje k myšlienke, že človek by mal najprv 10 rokov mlčať, aby starostlivo zvážil, čo stojí za to, aby sa o to podelil s ostatnými. Posolstvo indiánov symbolicky dozdobím a pridám notový zápis ticha. Nájsť ho v dnešnej dobe je celkom výzva, v lese sa mu dá však aspoň trochu priblížiť a preto tento strom. Obrázok pofrkám akvarelovou fixkou a osuším nad sviečkou, aby sa farba nerozpila. Pokračujem ikonou dátumu, kedy zápis vznikol, vysajem prebytočnú farbu, ešte detaily a poďme k písaciemu stroju. Na ňom si naklepem synonymá k slovu ticho, narežem, odložím a nechám odstáť. K téme patrí aj samota a tu znázorňuje táto opustená stolička. Synonymá si našli svoje miesto na spodku a na okraj už len jeden zen. Hluk nie je hluk, ak načúvate hluku s čistou mysľou, je práve len tým, čím je. To je všetko, ďakujem a už som ticho.